Ahojte, dnes si predstavíme niečo netradičné, niečo, čo je určené pre všetkých milovníkov kyslej kapusty a keďže sezóna kyslej kapusty nám už začala, tak dnes si predstavíme krájač kapusty typu TR1. Tento konkrétny sme si zakúpili v e-shope e-shopmania.sk. My si pripravujeme domácu kyslú kapustu každý rok a keďže sme už dlho hľadali stroj, ktorý by nám kapustu nakrájal rýchlo a bezproblémovo, tak sme aj tento rok googlili. Už nás totiž to nebavilo krájať kapustu na klasických drevených nožoch a minulý rok sme použili aj kuchynského robota, ale aj napriek tomu, že je vysoko výkonný, nedokázal zvládnuť nakrájať 80 kg kapusty, takmer pri polovičke sa zasekol, prestal fungovať a museli sme kapustu dokrájať ručne. Teraz nám však prišiel tento parádny, vysokorýchlostný manuálny krájač a musím povedať, že naozaj funguje úplne že skvele. Súčasťou balenia je 6 nožov, ktoré sú vyrobené z nehrdzávajúcej ocele. Samotný tento krájač je poháňaný ručnou kľukou, čiže len jednoducho točíte a kapusta sa krája. Samotný otvor, cez ktorý sa vkladá kapusta do krájača, má rozmer 11x11 cm, čiže kapustu stačí prerezať na štvrtky, vybrať hĺb a vkladáte jednotlivé kusy priamo do krájača. Rýchlo, jednoducho, bezbolestne a hlavne, ako môžete vidieť, ide to doslova a do písmena ako po masle. Naozaj vkladáte kúsok po kúsku a vychádzajú krásne veľké kusy kapusty. Nože sú z nehrdzavajúcej ocele a krájajú kapustu alebo akúkoľvek inú zeleninu či ovocie na hrúbku 1,5 až 2 mm, čo je úplne že ideálne. Tento krájač sa jednoducho namontuje na dosku stola a môžete ho využívať. Naozaj zatiaľ sme nič lepšie ako tento krájač nenašli, takže ak aj vy sa chystáte na krájanie kapusty, zakúpte si tohoto pomocníka. Like poteší a samozrejme odber najviac. Majte sa krásne.